Má ho omotaného okolo prsta a on urobí všetko, čo povie. Áno, aj taký tvrdý chlap, akým Tomáš Maštalier je, môže byť nameko zo ženy. Mirko, môžeš ešte na chvíľu? Minútku. Trojice kamarátov je jeden v tzv. Partnerskom vzťahu. Inak povedané, v seriáli Semafor chodí Dominika Žiaranová s Tomášom Maštalírom. Podľa mňa si vychytala toho najkrajšieho. Aj ty to tak vnímaš? Tak myslím si, že veľa žien na Slovensku to tak vníma. A navyše tento fešák urobí všetko, čo Dominike na očiach vidí. Áno, moči. Podal by si mi zubnú kevku s pastou? No, trošku viac tej pasty. Moja postava Moniky je to mladé dievča, ktoré vie, ako s ním pracovať. Je to celé vlastne... Ona ho má nejakým spôsobom pod palcom. Co chtela šéfka? Iba zubnú pastu. A to si ju nemohla zobrať sama? Proč by to delala? Má tady merečka. Je to dievča žena, ktorá si vie usporiadať veci tak, aby fungovali v jej prospech. Tak by sme sa dámy, hádam, od tej Dominiky mohli aj niečo naučiť. Erika Barkolová, televízia JOJ. Dnes večer po novinách si úspešný komediálny sitcom Semafor môžete pozrieť na obrazovkách našej televízie.